Takže čaute, moje meno je Palino a v dnešnom videu by som sa chcel zamerať na nomináciu slovenskej futbalovej reprezentácie na kvalifikačné zápasy o majstrovstvá Európy 2016 proti Španielsku a Ukrajine. Pred pár dňami SFZ zverejnilo nomináciu, v ktorej tréner Kozák musel spraviť 4 zmeny, pretože Škrtel s Kuckom nemôžu hrať kvôli žltým kartám. Ďurica ešte nehráva po dlhodobom zranení a Weiss má zlomenú ruku a musel podstúpiť operáciu, že títo 4 hráči nebudú hrať. A teraz si pozrieme nomináciu, akú spravil tréner Jan Kozák. Čiže, do brány brankári budú Mucha, Kozáčik a Novota, obrancovia Pekarík, Saláta, Hubočan, Dember, Michalík, Škrtel, Švento a Tesák. Záložníci Sredopoliari, Pečovský, Kucka, Greguš, Hrošovský, Mak, Šesták, Hamšík, Ondrej Duda, Erik Sabo, Michal Ďuriš, Miroslav Stoch, útočníci Adam Nemec, Martin Jakubko a Robert Vitek. Sú tam, táto nominácia je 25 členná, sú tam aj Škrtel s Kuckom, ktorí nebudú môcť nastúpiť proti Španielsku, ale sú v nominácii, budú trénovať, lebo proti Ukrajine ich budeme potrebovať a určite budú hrať. A medzi náhradníkmi je tiež jedno nové meno a brankári sú Martin Dubravka, Tomáš Košický, obrancovia, tu je to nové meno. Peter Čeglej sa dostal svojimi dobrými výkonmi do hľadačika trénera a dal ho do širšej nominácie. Je tam ešte Lukáš Pavšek, Pavol Farkáš a Lukáš Štetina a stredopoliari sú ako náhradníci Filip Kis, Karin Gede, Robert Pich, ten tiež nový, a útočníci Marek Bakoš a Filip Hološko. Čiže tréner Kozák musel spraviť 4 zmeny a ako po dlhšej zase jak Maďar vyprávam, po dlhšom čase sa vracia do reprezentácie najskúsenejší slovenský reprezentant a najlepší strelec slovenskej reprezentácie Robert Vitek, ktorý po dlhodobom zranení znovu začal hrávať a podáva dobré výkony. V drese Slovana dáva aj góly, čiže sa tam dostal. Nováčik je Erik Sabo, ktorý prestúpil nedávno do PAOK Solún. A Ďuriš sa tam vrátil. Kto je ešte nováčik? Nováčik tam je nikto vlastne, len Michalík sa vrátil po dlhšom čase. A Dember tam je, ten prestúpil, ten bol po dlhšom zranení, bol už aj na predchádzajúcom kvalifikačných stretnutiach, ale len trénoval, ešte nebol 100% pripravený a teraz prestúpil do AS Rím a bude hrať. Čiže teraz si poviem vám, ako si myslím, že bude vyzerať zostava Slovenska proti Španielsku. Že do obrany určite nastúpi Matúš Kozáčik, pravý obranca bude Pekarík a teraz otázka stoperov. Kto nahradí Škrtela s Ďuricom, tak jeden stoper bude určite Noro Dember, druhý stoper bude pravdepodobne Kornel Saláta a na kraj obrany pôjde Tomáš Hubočan. Ešte jedna alternatíva je, že by išiel Hubočan na stopéra a na ľavého obrancu Lukáš Tesák, ale debutovať v reprezentácii proti Španielsku to asi není dobre, takže bude to tak, že napravo bude Pekarík, Dember, Saláta a Hubočan, a záložníci budú defenzívny Pečovský a namiesto Kucku bude podľa mňa Jan Greguš, ktorý podáva dobré výkony v Jablonci a tiež už hral za Jablonec aj v Európskej lige. No a na krídle bude určite Robert Mak, ktorý podáva vynikajúce výkony za PAOK Solún. V strede bude ako podhrotový hráč bude Marek Hamšík a na druhom kraji bude buď Stoch alebo Ďuriš, ale skôr si myslím, že bude Ďuriš, lebo ten hráva pravidelnejšie. A teraz je otázka, či nastúpime tak ako predtým proti Španielsku, keď sme ich senzačne porazili 2-1 doma v Žiline, sme nastúpili bez útočníka. Či to spraví aj teraz Jan Kozák? Podľa mňa áno, čiže nebudeme hrať s útočníkom a ďalší hráč tam bude Ondrej Duda, ako taký vysunutejší hráč. Alebo
by tam bol Robert Vitek, ale podľa mňa skôr nastúpime bez útočníka. A v ďalšom zápase proti Ukrajine bude naša zostava vyzerať v bráne Kozáčik, obranca Pekarík, Škrtel, Dember, Hubočan, stredopoliari Pečovský, Kucka, Mak, Hamšík, Ďuriš a do útoku Robo Vitek. Dobre, takže toto by bola aj zostava, teda moja zostava, ako si myslím, že bude proti Ukrajine a Španielsku. A ešte jednu vec by som vám chcel povedať. Do nominácie by som ešte zaradil, mne tam chýba Kuciak mi tam chýba. Strašne mi tam chýba, lebo podáva vynikajúce výkony v Legii Varšava. Je najlepší brankár poľskej extraklasy. Taktiež chytáva za Legiu Varšava aj v Európskej lige a do nominácií sa už dlhší čas nedostal. Nechápem prečo ho tam Kozák aspoň nezavolá. Stále tam volá Muchu, neviem na čo. Už nie je taký dobrý brankár. A ešte ďalšie dve zmeny by som dal. Aspoň do širšej nominácie medzi náhradníkov by som dal Alberta Rusnáka, ktorý je mladý síce, ale už hráva pravidelnejšie, podáva vynikajúce výkony. A teraz v poslednej dobe išiel po prestupe z Parmy do Poľska. Podáva dobré výkony aj Lukáš Haraslín, ktorý dal v prvých dvoch zápasoch za svoj klub 3 góly. Síce má len 19 rokov, ale aspoň do širšej nominácie by sa mohol vopchať. Aj keď Pavel Hapal, ktorý je trénerom slovenskej 21 a teraz robí nomináciu na 23, povolal tam aj Haraslína, aj Rusnáka, obidvoch ich tam povolal. A tiež tam povolal aj starších hráčov ako Filipa Kisa a Lukáša Paušeka, ktorí sú v širšej nominácii aj do Ačka reprezentačného. Tak ale v týchto hráčov máme podľa mňa budúcnosť. Hlavne Haraslín si myslím a Rusnák, ktorí môžu niečo dokázať o pár rokov. No, už vlastne mohli vyskúšať aj do reprezentácie. Dobre, čiže dúfam, že si proti Španielsku nespravíme hanbu a potvrdíme kvalitné výkony za naše kvalifikácie, lebo v prvých 5 zápasoch máme 5 víťazstiev, takže dúfam, že nahradíme týchto 4 hráčov, ktorí nemôžu hrať a podáme kvalitný výkon a neurobíme si tam hanbu a viem, že nevyhráme, to môžeme s tým ťažko rátať, že porazíme silné Španielsko, ale dúfam, že aspoň taká remíza alebo maximálne o gól prehrať, ale aspoň nespraviť si tam hanbu. Dobre, ešte by som poprosil, ak sa vám toto video páčilo, vaše názory by som poprosil že aká by mala vyzerať zostava, že ktorí hráči by tam mali byť, ktorí nie, či som povedal správne alebo nie. A to je asi tak všetko. Dúfam, že som úplne sprostosti nerozprával a hoďte like, prípadne dajte nám odber a tepero.